és megindul a petíciós eljárás a Szlovák Köztársaság ellen. To je veľmi dôležitá myšlienka, dovoľte, aby som to interpretoval ešte raz. Takže jedná sa o to, že táto petícia priamo nenapadne slovenský zákon, ktorý zrušuje občianstvo pre tých, ktorí chcú mať občianstvo iného štátu, ale práve nástroje, ktoré sú v tomto zákone a možnosti, akým spôsobom odoberajú štátne občianstvo Slovenskej republiky od občanov Slovenskej republiky, ktorí sa nechcú zbaviť slovenského občianstva, ale nechcú odovzdať slovenské občianstvo. Takže práve, že kroky štátu Slovenskej republiky sú protiústavné a táto protiústavnosť, ktorá nie je v súlade s európskymi normami, je napadnutá prostredníctvom tejto petície. Takže nedá sa odoberať na základe Slovenskej ústavy štátne občianstvo občana Slovenskej republiky, napriek tomu sa to deje a vlastne toto je napadnuté prostredníctvom tejto petície. A sú tam aj prípady podobného charakteru, v ktorých Európsky súd už vyniesol rozsudok. Takáto petícia to nie je ako petícia v tom zmysle, že ideme pozbierať teraz podpisy, ale je to právny akt na podanie do petičného výboru Európskeho parlamentu, aby sa s tým zaoberali a keď podajú za pravdu tým, ktorí to podajú, tak potom s otázkami sa obrátia na daný štát a zistia, či je to tak. Ak je to tak, tak potom doporučujú danému štátu, aby právnu normu zmenili. Takže petícia, ten právny akt, teraz nebudeme pozbierať teda podpisy. To je na základe nových európskych noriem, je to nový nástroj, ako sa môžu občania Európskej únie sa obrátiť na Európsky parlament.